víkendová chalupa alebo pokojné celoročné bývanie. Ukážem vám tento priestranný vidiecký rodinný dom, ktorý sa nachádza v okrese Svidník v bočnej uličke, kde nebudete počuť jediné auto. Nachádzame sa v obci Mlynárovce, v slepej uličke priamo pod lesom. K domu prislúcha krásny pozemok s rozlohou až 800 m2, pričom pre tých náročnejších je tu stále možnosť prikúpiť si aj susednú parcelu. Tento zachovalý dom ukrýva naozaj štedrý priestor. K dispozícii máte až 5 izieb, samostatnú kuchyňu a zrekonštruovanú kúpeľňu. Obrovskou výhodou pre bezstarostné užívanie sú inžinierske siete. Dom je napojený na elektrinu, plyn a vodu. Priamo pri hranici pozemku nájdete aj prípojku na kanalizáciu. Ak hľadáte svoje tiché útočisko obklopené prírodou, tak toto miesto vás určite chytí za srdce. Zavolajte mi ešte dnes a tento rodinný domček si pôjdeme spoločne pozrieť. Moje meno je Maroš Kauko a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.